Myomy maternice. Začal by som asi takto, že len 20% žien je tých šťastných, čo slovo myom nepozná. Je to nezhubný útvar z hladkého svalstva maternice a dokáže život mnohým ženám znepríjemniť. 40% žien má myom s vrcholom výskytu medzi 35 až 50 rokov. V 90% po menopauze dôjde k zmenšeniu myomov, keďže sú hormonálne závislé. Najchylnejšie na vznik myomov bývajú obézne ženy s skorším nástupom menštruácie, neskorou menopauzou alebo s anamnézou myomov v rodine. Taktiež riziko zvyšuje alkohol, kofeín, vysoký krvný tlak, nedostatok vitamínu D, strava bohatá na červené mäso, eventuálne ak tieto ženy ešte nerodili. Diagnostika je ľahká aj napriek tomu, že nie všetky ženy majú príznaky. Stačí prísť pravidelne na preventívnu prehliadku. Myoma môže šarapať s menštruáciou, spôsobovať anémie, bolesti, tlaky, taktiež môže vám spôsobovať neschopnosť donosiť plod. Liečba by mala byť individualizovaná, založená hlavne na vašom prianí a na samotnom charaktere a veľkosti myomu. No, bezpríznakové myomy sa môžu aj iba sledovať zhruba v intervale každých 6 mesiacov. Samozrejme aj sledovanie závisí od veľkosti myomu, vašich reprodukčných plánov, veku a tak ďalej. Všeobecne je liečba chirurgická, ale prísne individualizovaná, taktiež môže byť hormonálna, či už samostatne, alebo k zmenšeniu myomu pred operáciou. Príčina sa nevie a prevencia býva založená len na životospráve žien, ktoré myom mali a je nemožné ju dodržiavať alebo vzniku zabrániť, dá sa ale pri zodpovednom prístupe oboch strán včas riešiť. Takže tak.